Náš moderátor Thomas Puskeiler posiela horúce pozdravy z amerického San Diega. Tentokrát sa zastavil v originálnom domčeku s názvom Top Gun House, kde sa v roku 1986 nakrúcali scény z legendárneho filmu. Tom Cruise má na konte filmový hit roka Top Gun Maverick, čo už zarobilo viac ako miliardu dolarov. Good morning, aviators. This is your captain speaking. A ja som sa na pobreží San Diega zastavil v originálnom domčeku, kde sa v roku 1986 nakrúcala prvá časť. Bývala v ňom postava Charlie, ktorú v tom čase stvárnila Kelly McGillis. Yeah, I do mind. Dnes je z tohto ikonického miesta malá predajna koláčikov. Tá je vyzdobená fotografiami Mavericka a Charlie a starožitným umením a nábytkom. Pred modrým domčekom na Oceanside nesmie chýbať ani replika motorky. Áno, presne tej, na ktorej sem Tom Cruise prišiel počas západu slnka a skladby Take My Breath Away. Puskeiler, Televisa Joy, San Diego.